Molim, zaber, zabereš ti. Pána. To je až neuveriteľné, ako ja mám všetkým smolu. A v čom ty máš, prosím ťa, smolu? Čom? Tak akurát si začnem s Lindou, ne? A všetko sa mi zrúti. Oklamal si ju, že si smrteľne chorý. Čo si čakal, že sa s ňou potom oženíš? Ty si normálny? Oženiť sa? Ne, ne, ne. Ja som si to chcel s ňou ešte tak paru razy fajne užiť. Ty Krišu, ale dochádza ti, ne? Čo? No, že my dvojo sme teraz na tej istej lodi, chápeš? Keď sme mali tú istú čajočku. Sergej, prestan. Dobre, my nie sme na žiadnej jednej lodi. Ale jakže ne? Tak k tebe bola taká dračica, lebo keď som ja s ňou bol... Prosím ťa, o tom mi nehovor. Dobre, to ma vôbec nezaujíma. Ja som rád, že som sa jej zbavil. Ona nie je normálna. No. A ty tiež nie. Ja, že nie som normálny? Nie, nie si. Otcovi si pokazil celú humanitárnu zbierku. Ja, hej? A ona nie. Ona nie. No, ty, keby aspoň bola kuštičko milšia pred ostatnými ľuďmi na mňa. Ty vieš, čo mne nakydala? Nie, neviem. Ani vedieť nechce. No, že málo bolo. Že krátko bolo. Tak toto ona o mne povie. Nie, ja ti poviem, jak to prebehlo v skutočnosti. Všetko ti poviem do detailov. Oklamal si ju. Tak ste začali. No, nie. Ja som ju najprv šmaril na gauč, hej? Tak sme začali. Matráce normálne vyleceli. Sergej, potom... na toto fakt nemám nervy. Dobrú noc. Jaké dobrú noc, Krišo? Krišo, hej. Ty si zrazu taký suchár, ha? Však ty si bol ten prvý, ne? Čo klamal čajočkám, aby ich len kvôli tomu potom dostal do postele. Ale nikdy som netvrdil, že som smrteľne chorý. Kámo, to je cez. Ha, ty znáš, jak to na ňu zabralo. Úplne še roztopilo. Ty fakt nie si normálny. Čau, dobrú noc. No, dobrú noc, bratku. Ale... Krišo! Však si to nedofúkal! A si to fúkaj sám. Ja idem spáť. Že dofúkaj sebe sám. To je správanie sa... Či hosťom, jak sebe to mám dofúkať? To je iný level toto. Čak. Tak, do dvírky, jak furt.